Hugo Pávek má za sebou prvý zápas v drese trenčanského Ačka, hoci len prípravný zápas. Ako to hodnotíš? Dostal si príležitosť? Tak ja som rád hlavne za príležitosť, že som ju dostal vlastne a vlastne bolo to iba také akoby, že doplnenie kádra a nakoniec som sa tam aj tak ocitol, takže ja som za to rád a chopil som sa šance, hádam, co je celkom dobré. Ako si videl tie tvoje minuty na ihrisku? Postupom času si sa dostával aj do glopte? Hej, tak najskôr, keď bolo to iba také striedanie narýchlo, tak pomerne a najskôr som sa musel pochopiť, že vlastne čo tréner chce a ako to chalani hrajú a potom, keď už som pochopil vlastne, ako to chceme rozohrávať a ako chceme ako toho supera si pripraviť, tak si myslím, že už to išlo. Aj som sa vedel zakomponovať medzi ostatných a časom to ešte dopilujem. Ocital si sa tam aj dvakrát v zakončení. Jedna tá hlavička, ktorá mohla byť aj gólová, ti úplne nevyšla, ako si videl tú situáciu a po tých štandardkách si tam bol naozaj silný. Je to jedna z tých vecí, ktoré ty vieš priniesť? Tak myslím si, že nemám s tým žiadny problém. Je to také, snažím sa ako vynikať aspoň v tom, čo mám silné, akože možno tú fyzickosť alebo prevahu vo výške niekedy. Ale išiel som tam, proste chcel som dať gól, nejak som to, neviem, trafil som to tak čudno plecom, ale tak snažil som sa, išiel som tam a na budúce to hádam vyjde. Asi ešte ale dlhá cesta do Ačka pre teba. Tak všetko je to iba o tej robote, ktorú do toho dám a hádam si ju skrátim čo najviac a chcem sa tu ocitnúť čo najskôr zase. A trošku si sa vytratil z Trenčína, pôsobil si tu v mládeži, na určitý čas si odišiel v Taliansku. Ako hodnotíš túto skúsenosť, čo si priniesol a prečo potom možno ten návrat ešte? Tak ja som tam strávil nejaké 2 roky a celkovo som si od toho zobral veľa, nielen ako futbalista, ale ako človek, že som sa tam celkovo tak našiel a samozrejme aj s tými skúsenosťami všetkými, ktoré som tam nabral, či tých futbalových teda. A vlastne doteraz z toho čerpám ešte, takže ja som za to veľmi vďačný a myslím si, že to padlo na úrodnú pôdu. A teraz som rád, že som sa vrátil, lebo aj jedno, je to super kolektív, ako v U19 a takisto aj túto Váčku. A som tu fakt spokojný, tak ako som tu bol aj predtým a som rád, že som sa sem vlastne mohol vrátiť nejako po tom, čo to tam proste nejak nezafungovalo, takže som rád, že teraz môžem pomôcť a zase priučiť sa od Ačka niečo nové a takisto aj ukázať, čo som sa ja naučil v zahraničí.